Opäť tu máme koniec mesiaca, tak mi dovolte, aby som pár slovami zrekapituloval, čo robili projektoví manažeri, teda ja s kolegom v týchto uplynulých dňoch a týždňoch na tých našich projektoch. Čo sa týka Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, tam sme mali v tomto mesiaci kontrolný deň za účasti poslancov mestského zastupiteľstva a členov komisie výstavby. Prešli si stavbu a zhodnotili priebeh stavebných prác. Takisto sme tento mesiac začali rokovania z lekármi o tom, ako budú pôsobiť od začiatku budúceho roka, keďže začiatkom budúceho roka by sme sa chceli pustiť do druhej časti rekonštrukcie, to znamená do rekonštrukcie tej hlavnej veľkej budovy, v ktorej dnes máme aktuálne 9 lekárskych ambulancií. Momentálne teda hľadáme priestory, kde budú títo lekári premiestnení na obdobie, pokiaľ v hlavnej budove bude prebiehať rekonštrukcia. Čo sa týka projektu rekonštrukcie kaštieľa, tam tento mesiac tiež došlo k minimálnemu posunu. Podarilo sa nám aktualizovať stavebný rozpočet, ktorý následne využijeme pri vyhlasovaní verejného obstarávania na dodávateľa stavebných prác. To znamená, že momentálne máme k dispozícii už aktuálne ceny a teda dúfame, že tie súťaže, ktoré budeme vyhlasovať v budúcnosti, budú vychádzať naozaj z aktuálnych a reálnych cien. Čo sa týka projektu kompostárne pre Žarnovicu a okolie, tam ešte stále čakáme na rozhodnutie, či nám projekt bude schválený, alebo schválený nebude. Ďalší projekt, na ktorom pracujeme, je rekonštrukcia mestského športového areálu. Tam práce prebiehajú, myslím, že vo veľmi dobrom tempe a sú viditeľné teda aj z väčšej vzdialenosti, že na tom štadióne sa niečo deje. A verím, že tak, ako je dohodnuté v zmluve, tak budú rekonštrukčné práce ukončené. Okrem týchto väčších projektov sme v uplynulých týždňoch sa venovali aj takým menším projektom. To znamená, podali sme žiadosť o poskytnutie dotácie na vybavenie školskej jedálne. Takisto sme podpísali zmluvu s Univerzitou Mateja Bela na pomoc, respektíve práce pri zhotovení programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na nasledujúce obdobie. A takisto sme pôsobili alebo pomáhali sme pri verejnom obstarávaní na nádoby určené na nakladanie s kuchynským odpadom. Základná umelecká škola v Žarnovici prešla od 26. októbra 2020 na základe rozhodnutia ministerstva školstva na dištančnú formu vzdelávania. Škola je pre všetkých žiakov momentálne zatvorená. Vyučujúci si dohodli individuálne formy komunikácie podľa toho, čo vyhovuje žiakom a ich zákonným zástupcom. Učitelia pracujú prevažne z domu a komunikujú so svojimi žiakmi telefonicky, mailom a cez bezpečné elektronické aplikácie ako Messenger, Viber, WhatsApp, Zoom, MyAirBridge, MS Teams podľa možností, aké majú v rodinách. Väčšina detí aktívne spolupracuje, po niektorých slabšie, lebo im táto forma výučby menej vyhovuje. Výsledky úsilia detí, ktoré aj doma pracujú s plným nasadením, si môžete pozrieť na facebookovej stránke Základnej umeleckej školy. Aj keď nám najviac chýba osobný kontakt, žiaci usilovne pod vedením zanietených pedagógov stále pracujú, precvičujú skladby s cieľom zdokonalovať sa v hre na hudobných nástrojoch či speve. Nacvičujú tance a natáčajú zaujímavé videá. Určite aj tá hudba, spev, tanec a tvorenie je oživením a rozveselením pochmúrnych jesenných dní. Vo výtvarnom odbore sa snažíme deti motivovať technikami, ktoré môžu robiť aj v domácom prostredí. Naďalej posielame práce na vyhlásené súťaže. Posledný mesiac to bola súťaž s divadelnou témou Zázračné divadlo,
kde deti zhotovili výkresy, plagáty a aj veľmi vydarené divadelné bábky. Ďalej sme poslali veľkoformátové výtvarné práce s environmentálnou tematikou na súťaž pod názvom Zelený svet. A keďže za mesiac tu máme najkrajšie sviatky roka, Vianoce, objavili sa už aj súťaže s touto tematikou. Deti malovali a vytvorili rôznymi technikami krásne vianočné pohľadnice a práce, v ktorých mali vyjadriť svoje vianočné želania. Možno v tomto období nejedno vianočné želanie učiteľov, rodičov aj detí bude, aby sme sa čo najskôr opäť vrátili do škôl.